Takže máme tu ďalšiu atrakciu. Máme prvého zákazníka na jazdu autíčkom elektrickým. Pozrieme, či to tu niekto vie ovládať. Ja toho spustím, hej. Aha, máme tu niekoho. Zobral poisky. Hovorí, že boli tu zlodeji, že poisky zobrali. No, ale v 1984. Aha. Bola skrina vyrobená. Vidíš, tu sa spúšťalo. Tu sa vypínalo. Martin, sadni si a naslín si ruky. Je to aj na 110 V. 150 ampérov. Pekný odber. Poďme ešte cvaknúť lampičku. Tu máme riadiace centrum. Že hen to má aj svetla, jaký on je roztopačníci. Takže majú tu dilemu, že to nemá svetlá. Počkaj sekundu. Tento má aj volant. Tento má aj volant. Plynový pedál. Maximum. Však ide. Tu je volant. Aj tam je volant. Ďalší turisti majú s nás trošku šoky. Tak ale kto môže povedať od nás, že Ideme ešte vyskúšať. prišiel som a vymočil som sa v Pripiati. Ideme ešte vyskúšať, či ide to ruské kolo. Čo by malo byť zánovné, lebo nikdy neišlo. Kolotoč. Kolotoč vám kúpim. Kolotoč vám kúpim. Tam by som moc nešiel. Je to v dezolátnom stave. Pozri, ale aké to má pad. Aby nám nejaká kabínka nepadla na hlavu. Tu je strojovna, Martin to ide preveriť, či to pôjde. Aha, motor niekto ukradol. Nemá motor. Tu je ovládacia kabína. Pozrieme, či sú to nejaké ovládacie prvky. A Rio už kontroluje. Už ideme oné. Jediný ovládací prvok je tu fľaška, pivová fľaška. 3 lístky pre dospelých poprosím. Nech ich lepšie vidieť. Pre dospelých. Tu mám desinky, keby náhodou. Však len tak. My vyklúčili. No, ty si. Láska. Musím si jednu zapáliť. Počuj, ale poď mi spraviť fotku, ne, ona si ja to nemám. Padla mi na tú radioaktívnu zem cigareta, ale je posledná. Takže nedá sa. Má dosimetr na zemi a 30. Áno.
Nechce mi horeť. Rio sa tu fotí na tablo. A hlavne, že si tam už to vypnú. Čo? Lebo už nám toto. No, už nám baterka. Ideme sa pozrieť von z parku. Zábavného. Ideme na ďalšie sídlisko. Ešte v celkom dobrom stave. Prejdeme po chodníku. Je to tu trošku neprehľadné. Myslím, že tady to, mal by som ich nájsť. Aha, vidím ich tam ďalke. Našiel som našu grupu. Pouličné osvetlenie.